Tlačová správa z 11. marca. Deravé cesty a množstvo výtlkov. Taká je realita po zime na cestách Žilinského kraja. Krajská samospráva, ktorá spravuje 1440 km cez 2. a 3. triedy, reaguje na kritickú situáciu a havarijný stav ciest, rieši novou technológiou opravy výtlkov, ako aj zmenou organizácie pracovného času cestárov, ktorí budú opravovať tie najkritickejšie úseky počas víkendov a mimo dopravnej špičky. Cesty, cesty, cesty. Vodiči hromžia na výtlky. Zdá sa im, že každým rokom sú cesty v horšom a horšom stave. Prečo je to tak? Asi budem musieť začať trošku zoširšie, aby som to celé objasnil. Pretože keby som teraz odpovedal len stroho na vašu otázku, tak by nevystihovala všetko, čo je za tým. Samosprávne kraje, keď vznikali, tak preberali na seba strašne veľký majetok. To sú miliardové hodnoty. To znamená nielen cestnú infraštruktúru, ale aj infraštruktúru a všetko možného iného. A samozrejme, že to zobrala v roku 2000, de facto 2002, s obrovským modernizačným dlhom. Po slovensky povedaný modernizačný dlh, že za obdobie od toho 90. roku do roku 2002 sa takmer neinvestoval do tejto infraštruktúry. Alebo keď, tak sa robilo len to najnevyhnutnejšie, a to havarijné stavy. A to je jednoducho dlh, ktorý musíte nejakým spôsobom dobehnúť. No a samosprávne kraje mali nadefinovaný nejaký balík peňazí, ktorý dostáva z podielových daní a z daní z motorových vozidiel, ktorý musí teraz nejak rozumne rozdeliť tak, aby zabezpečil kompetencie, ktoré sú zo zákona dané, no a zároveň aj nejaký rozvoj. To znamená nejakú základnú reprodukciu alebo rozšírenú reprodukciu, ako sa to volá, kedy v podnikovom hospodárení hovoril. To znamená, že každoročne musíte investovať do niečo, lebo ak to nebudete robiť, tak vás to dobehne a je tu havária a tak ďalej, je tu problém. No a tu sme pri veci, keďže sme dostali obrovský majetok, dnes sme dostali nejaký balík peňazí a sme sa dostali do pozície ako každý z vás alebo z nás, keď si sadnete doma, manžel, manželka, pozriete si, aký máte ročný príjem, jeden, druhý, spočítate, koľko váš príjem, koľko vás stoja prevádzkové náklady, no a zistíte, že na ďalšie investície, na podporu máte len toľkoto peňazí. Presne to isté aj v rozpočte samosprávneho kraja, to znamená, my vieme, koľko potrebujeme na prevádzku, a potom vieme, koľko nám ostane na to, aby sme mohli investovať. No a tam je ďalší problém, že mali by sme investovať a musíme investovať nie do jednej oblasti, napríklad do ciest, ktoré ste teraz spomínali, ale pýtajú si aj domovy sociálnych služieb, pýtajú si nemocnice, napokon viete, v akom stave sú, tiež sme ich dostali z obrovským modernizačným dlhom, pýtajú si kultúrne inštitúcie, no a školy. A toto všetko musíme nejakým spôsobom sklbiť. Takže my sme sa snažili vždy to nastaviť tak, aby sme primerane investovali v rámci našich možností. Výborná príležitosť bola európske fondy. Európske fondy, vám môžem povedať, keby sme ich neboli mali v tomto období, tak takmer by sme nemali na žiadne kapitálové výdavky finančné prostriedky, že by sme nemohli robiť nejaké obnovy významné, aby sme v podstate v tomto krizovom období len hasili to najnevyhnutnejšie. Čiže chvála Bohu európskym fondom, pretože nám toto umožnili, ja tomu hovorím, že to je taký druhý Marshallov plán, ktorý môžeme ale konečne čerpať, lebo ten prvý bohužiaľ sme nemohli. No a vďaka tomuto postupne dobiehame tú modernizáciu, ale nejde to z roka na rok, zo dňa na deň. Len pre vašu informovanosť, my sme vyčerpali a Žilinský samosprávny kraj v podstate z hľadiska čerpania fondov najúspešnejší. Zatiaľ sme vyčerpali najväčší objem v rámci krajov, čo sme mali alokovaných. Do vedna je to 75 miliónov eur, ktoré sme vyčerpali do eurofondov, z toho 27 miliónov do ciest. Viete si predstaviť asi, aký je to objem v slovenských korunách? Tipnite si, koľko asi ciest sme dokázali opraviť za túto sumu. To bola rečnícka otázka, samozrejme, ja si na ňu odpoviem. Bolo to necelých 180 kilometrov. Máme 1440. Tak si teraz počítajte, koľko miliard slovenských korún alebo koľko 30 miliónov eur by sme potrebovali na to, aby sme kompletne všetky cesty opravili. Vrátane mostov, objektov, ktoré sú na ne. Čiže
Nie je to jednoduché, ale robíme to systematicky tak, aby sme opravovali tie najhoršie úseky postupne a potom sa vracali k tým menej rozbitým. No a k tomu, ako to už býva, že keď máte takúto starosť, aby ste to nejako zvládali, vám príde ešte ďalšia záležitosť vis major, alebo takú, ktorú neviete ovplyvniť, a to sú dve ničivé zimy, ktoré po sebe teraz prišli. A tie ničivé zimy, vám poviem, že tí, ktorí ste možno odborníci, budete vedieť, s najväčším počtom zmrazovacích cyklov, to je striedanie mrazivých, plusových a minusových hodnôt, kedy dochádza najväčšej deštrukcii ciest, pretože sa vám rozmrazuje, zmrazuje, trhá vám to cestu. Spád snehový. Ďalšia rečnícka otázka, na ktorú poviem, ale viete, koľko napadlo kumulatívne snehu v minulej zime? Celkovo, a teraz dobre počúvajte, na Orave a Kysuciach 8,2 metra snehu, čo sme museli z našich ciest odpratať. V tejto zime je to už 7,6 metra. Musíme odpratať na tie zmrazovacie cykly, ktoré boli... Preto sa cesty dostali do pozície naozaj zlej. Máme rozbité mnohé úseky. Preto sme sa zmobilizovali, uvoľnili sme ďalšie finančné prostriedky, požiadali sme vládu Slovenskej republiky o dotáciu, tu sme dostali. Prišli sme s novou technológiou opravy výtlkov aj pri minusových teplotách, čo je najväčší problém, pretože pri minusových teplotách neviete opravovať cestu, pretože asfalt sa zateplá, pokladá. Alebo je tam tzv. Studená zmes, ale tá má trvanlivosť tak možno 2 týždne a je pritom extrémne drahá. Prišli sme s technológiou, ktorá je z Ameriky, tzv. Infražiariče, kedy kompletne dokážeme celý ten výtlk homogenizovať tým, že ho zohrieme na prevádzkovú teplotu asfaltu, aby sme ho mohli potom spracovať. Čiže týmto sme prišli ako prvý samosprávny kraj, kúpili sme 2 stroje, ideme ďalšie 3 kúpiť. Kupujeme finisher vlastný, menší, ako majú veľké firmy, pretože sme boli vždy odkazaní iba na veľké dodávateľské firmy, na pokladku asfaltových kobercov. Ukázalo sa, že jednoducho to nejde takto, musíme si kúpiť vlastný, ideme ho kúpiť. No a mali sme problém s výrobou zmesi, pretože dodnes napríklad veľkí výrobcovia asfaltovej zmesi ešte nemajú spustené výroby. Čiže musíme aj toto vyriešiť, aby sme vyriešili tie najhoršie úseky. To znamená, to boli prvé opatrenia. Ďalšie opatrenie, čo sme prijali, že sme zaviedli prácu aj v sobotu, nedeľu a mimo dopravných špičiek na úsekoch ciest, ktoré sú frekventované, lebo to bola tiež jedna z takých kritik a podľa mňa opodstatnených. Čiže zmenili sme kompletne aj pracovný čas, čiže cestárov dnes už môžete vidieť aj v sobotu, nedeľu a operatívne opravujú cesty. Ale musím povedať zároveň, že v mnohých miestach stále budeme musieť len zaplatávať, pretože v súčasnej dobe musí aj samosprávny kraj šetriť finančné prostriedky, pretože chceme, aby sme udržali deficit tzv. Verejnej správy, to je štátna správa a samospráva v rozpočte Slovenskej republiky pod 3%, preto Žilinský samosprávny kraj v tomto roku šetrí 5 miliónov eur a to má svoj dopad, ktorý musíme aj do tohoto zrkadliť. Ale chcem ubezpečiť aj všetkých vás ako vodičov, že robíme naozaj na všetkých úsekoch tak, aby sme dokázali odstraniť tie výtlky čo najskôr. Je to limitované počtom aj pracovníkov, ale robíme naozaj maximum. A keby ste vy mali aj pocit, že niekde je to dlhšie, tak máme aj tzv. Priamu linku. Cez SMS-ku nám môžete poslať na webovej stránke Žilinského samosprávneho kraja, si stiahnete taký software a môžete poslať hociakú informáciu týkajúce sa hociakého problému na cestách, okamžite sa tým budeme zaoberať. Máme systém cez GPS, ktorý nám lokalizuje všetky poruchy, ktoré sme zaviedli takisto mimochodom z európskych fondov, tiež ako prvý samosprávny kraj, kde monitorujeme všetky naše poruchy cez GPS, čiže vieme to hneď do digitálnej mapy zaniesť, poslať tam čatu, ktorá to bude opravať. Čiže tu privítame aj takúto súčinnosť. A zároveň chcem aj poprosiť možno o takú zhovievavosť pri tých opravách, pretože sami dobre viete, že keď vám napadá, máte, ja neviem, veľkú záhradu a dlhé chodníky, a keď vám padá sneh, tak ani sami nestíhate očistiť tie chodníky, prídete na jednu stranu a na druhej strane už máte zapadané. A to je presne aj pri údržbe
ktorú robíme my, čiže nie vždy sa vie, práve tam, kde potrebujete, sa vieme my dostať operatívne, ale keď budeme spoločne komunikovať, že nám dáte vedieť, tak sa budeme snažiť. Čiže cesty, pán redaktor, súhlasím, je to veľká téma a ešte sa tým budeme dlhšie zaoberať, ale my sa snažíme maximum v rámci našich možností. Ďakujeme, tešíme sa. Ja by som chcel len povedať, že ktokoľvek by ste mali akúkoľvek otázku k téme, tak zdvihnite ruku a môžete ju pánovi predsedovi položiť. Poďme ďalej. Táto zima bola naozaj veľmi tuhá, takú sme snáď už dlho nemali. Napriek tomu sme nepočuli nejaké mimoriadne výhrady k zimnej údržbe ciest. Čo sa zlepšilo oproti minulosti? Viete, najväčšia kritika bola v tom, že nám volali starostovia. A kde máte ten sypač, kde je ten pluh? My sme ho tu ani nevideli, kde sa nachádza. Dispečer musel teraz zistiť, a máte ho tam a tam. A medzi tým, kým to zistil, už bol zasa iný problém. Čiže bola tá informovanosť problematická a napriek tomu, že sa robila údržba, ale mnohí mali pocit, že asi práve teraz, kde ja potrebujem, aby bola ohrnutá cesta, práve vtedy ten sypač tam nemá. Preto sme zaviedli monitoring cez GPS, to znamená to, čo používate pri navigácii. Vytvorili sme tzv. Digitálne mapy, tzv. GIS sa tomu hovorí v hantírke informatiky, kde máme kompletne mapu nášho kraja cez GPS zadefinovanú. A do každého auta sme namontovali zariadenie, ktoré presne hovorí o tom, kde sa nachádza, čo práve robí, či posýpava, či má radlicu dole, alebo sa len presúva, alebo sype len sol, alebo robí nejakú inú údržbu. Online, priamo v čase, viete zistiť na webovej stránke, čo ten sypač práve teraz robí. Toto nám tak ušetrilo čas na komunikáciu, veľakrát zbytočnú, pretože dnes si každý môže kliknúť a už to starostovia majú stále naštartované naše webové stránky a pozerajú, kde je sypač a on už vie, aha, je 3 km pred dedinou, tak za chvíľučku príde. A už aj občanom, ktorí za nimi prídu, povedia, viem o tom, za 5 minút je tu, aj ten starosta je rád. Veľakrát mi povedia, viete, no keď som mi povedal, že za 5 minút príde, tak mi povedal, neveria. A on naozaj za 5 minút tam bol. Čiže informovanosť bola veľmi dôležitá a toto sme odstranili, si myslím. Ďalšia vec je, že sme sa snažili a robíme veľa s obnovou strojového parku. Lebo, ak si všimnete, ešte nám dosť veteránov jazdí. Ja to už nazývam veteráni. To sú tie staré škodovky, tie trambusy, alebo tak sa ľudovo nazývali, a Tatry 815. Preto sme masívne investovali z vlastných zdrojov. Čiže to nebolo z príjmov, ktoré má správa cieš Žilinského samosprávneho kraja, ale zainvestovali sme z úveru. Bolo to naozaj nemalo finančných prostriedkov, vyše 145 miliónov a sme kúpili nové sypače. Nové stroje pomocné, iné nakladače, rôzne radlice, ktoré vlastne zlepšili tú bilanciu a postupne pokračujeme v obnove. Čo mňa osobne teší, že samotná správa ciest už dnes je pomerne výkonná tak, že si dokáže zarobiť finančné prostriedky a kúpili ďalších 5 sypačov, ktoré postupne budú splácať. Čiže tu už je vlastne to, čo som spomínal, tá základná reprodukcia nejako zabezpečená. O toto nám išlo. Aby už samotná správa ciest bola schopná postupne sama robiť tú reprodukciu a obnovovací park. Čiže už dnes môžu vidieť občania, vodiči, účastníci cestnej premávky, že už sú modernejšie stroje, ktoré sú na cestách. A dôkazom toho, že sú aj výkonnejšie, je to, že 2005-2006 bola takisto jedna veľká zima, možno si pamätáte, kedy na Kysuciach musela zasahovať armáda. Ťažké tanky a tak ďalej. Pri týchto dvoch zimách, ktoré boli ešte náročnejšie ako táto, o ktorej hovorím, tak už sme to zvládli vďaka tejto novej mechanizácii sami. No a ešte veľa máme čo dobehnúť práce s ľuďmi, pretože tam je to tlak na nové technológie, o ktorých som teraz hovoril, musia sa naozaj naučiť. Chvíľočku to potrvá, takže je tam ešte čo zlepšovať, ale myslím si, že sme na dobrej ceste.